Moskva bola dlho miestom, ktoré pôsobilo veľmi ďaleko od frontovej línie. Život viac ako 12 miliónov ľudí plynul takmer bez zmeny, aj keď vojenský konflikt trval už roky. No za posledných niekoľko mesiacov sa tento pokojný rytmus začal viditeľne meniť. Medzinárodné letiská museli opakovane dočasne zastaviť prevádzku kvôli varovaniam pred bezpilotnými lietadlami. Cestujúci uviazli na hodiny, stovky letov museli byť zrušené alebo presmerované. Bezpečnostné výstrahy, ktoré boli kedysi vzácnosťou, sa dnes stali bežnou súčasťou života obyvateľov hlavného mesta. Zamena sa netýka len leteckej dopravy. Okolo Moskvy neustále pribúdajú protivzdušné pozície, mnohé systémy sú rozmiestnené na strechách budov alebo na miestach, ktoré predtým nikdy neslúžili na vojenské účely. Oblasti, ktoré kedysi slúžili výlučne civilnému životu, dnes musia uvoľniť priestor pre bezpečnostné opatrenia. Posilňovanie obrany naznačuje, že obavy sa už neobmedzujú na vojenské základne, ale rozšírili sa aj na infraštruktúru, ktorá slúži bežnému životu a ekonomike. Menia sa ciele útokov. Podľa denníka The Kyiv Independent útok bezpilotnými lietadlami narušil prevádzku rafinérie, ktorá zabezpečuje približne 40% paliva pre región Moskvy. To prinútilo úrady posilniť ochranu zariadení, ktoré udržujú dodávky energie pre hlavné mesto. Rusko sa už nezameriava len na odstraňovanie škôd po každom útoku, ale musí neustále upravovať spôsob ochrany kľúčových zariadení, aby znížilo riziko budúcich výpadkov. Tieto zmeny ukazujú, že Moskva už nie je akousi takmer izolovanou zázemnou zónou, akou bola na začiatku konfliktu. Mesto naďalej funguje, ekonomické aktivity pokračujú, no sprevádzajú ich čoraz vyššie. Bezpečnostné nároky, vyššie náklady na obranu a tlak na udržanie chodu dôležitých infraštruktúrnych zariadení. Práve táto zmena v spôsobe fungovania hlavného mesta je východiskovým bodom na pochopenie toho, prečo nedávne útoky nemieria len na jeden konkrétny cieľ, ale vytvárajú tlak na celý logistický a energetický systém v zázemí frontu. Úgirokoč konfliktu zostáva Moskva politickým, ekonomickým a finančným centrom Ruska. Väčšina dôležitých aktivít krajiny je s týmto mestom prepojená prostredníctvom železničnej, cestnej, leteckej siete a energetického systému. Preto každá zmena, ktorá sa v Moskve odohrá, môže mať dosah ďaleko za hranice metropoly s viac ako 12 miliónmi obyvateľov. V posledných mesiacoch museli ruské úrady neustále upravovať fungovanie mesta, aby sa prispôsobili novým hrozbám. Dočasné zatváranie letísk už dávno nie je výnimočnou udalosťou. Za každým, keď je vyhlásené varovanie pred dronmi, stovky letov musia zmeniť plán cestujúci. Čakajú celé hodiny a letecké spoločnosti musia prehodnotiť celý svoj prevádzkový rozvrh. Tieto výpadky zvyčajne trvajú len niekoľko hodín, no keď sa opakujú znova a znova, začínajú narúšať bežný chod dopravného systému aj dodávateľských reťazcov. Podobný tlak sa objavuje aj pri kľúčovej infraštruktúre. Oblasti, ktoré sa predtým sústredili len na výrobu alebo skladovanie paliva, dnes musia venovať viac zdrojov na vlastnú ochranu. Podľa denníka The Guardian sa nedávne útoky rozšírili aj na veľké logistické centra, čo prinútilo Rusko posilniť bezpečnosť skladov a distribučných sietí hlboko vo vnútrozemí. To znamená, že oblasť, ktorú treba chrániť, sa neustále rozširuje, zatiaľ čo počet dôležitých cieľov rastie. Táto zmena odráža aj iný fakt. Predtým sa väčšina obranných kapacít sústredila na oblasti pri fronte alebo na kľúčové vojenské základne. Dnes musí podobnú úroveň ochrany dostať aj mnoho zariadení, ktoré slúžia ekonomike. Každý protivzdušný systém presunutý na ochranu továrne palivového skladu či logistického centra predstavuje zdroj, ktorý treba prerozdeliť, aby vyhovel novým požiadavkám. Tieto úpravy zatiaľ nezastavili chod Moskvy, no ukazujú, že mesto dnes funguje v úplne inom stave než na začiatku konfliktu. Výzva už nespočíva v riešení jedného izolovaného útoku, ale v udržaní stabilného chodu celého radu dôležitých článkov v čase, keď riziko výpadku je stále prítomné. Ak tento tlak pretrvá dlhšie, príbeh sa už neobmedzí na samotnú Moskvu, ale rozšíri sa na celú logistickú sieť, ktorá slúži ruskej ekonomike aj frontu. Táto zmena je ešte zreteľnejšia, keď sa pozrieme na ciele nedávnych útokov. Ak sa pozornosť verejnosti kedysi sústredila najmä na vojenské základne alebo muničné sklady, dnes mieria mnohé útoky na rafinérie, palivové sklady a logistické centrá. Ide o zariadenia, ktoré sa priamo nepodieľajú na boji, no zohrávajú kľúčovú úlohu pri udržiavaní chodu celej ekonomiky aj logistiky v zázemí.
Podľa Business Insider Ukrajina rozšírila schopnosť využívať bezpilotné lietadlá na útoky proti zásobovacím trasám a logistickým zariadeniam vzdialeným stovky kilometrov od frontu. To spôsobilo, že mnohé oblasti, ktoré boli predtým považované za pomerne bezpečné, musia teraz zvýšiť svoju ochranu. Pre Rusko výzva nespočíva v ochrane jediného cieľa, ale v udržaní bezpečnosti celej siete rozprestretej na veľkom území. Práve preto sa čoraz viac pozornosti upriamuje na rafinérie. Palivo je spojnicou takmer všetkých aktivít krajiny v čase vojny. Vojenské vozidlá potrebujú palivo, aby sa mohli presúvať. Vlaky potrebujú palivo na prepravu tovaru. Nákladné autá musia fungovať nepretržite, aby dopravili muníciu, výbavu a zásoby z logistických centier do rôznych oblastí. Dokonca aj továrne na výrobu vojenského materiálu závisia od stabilných dodávok energie, aby si udržali svoju kapacitu. Keď rafinéria musí znížiť výrobu alebo dočasne zastaviť prevádzku kvôli odstraňovaniu škôd, dopad sa neobmedzí len na niekoľkodňový nedostatok paliva. Dodávky sa musia presmerovať z iných miest, dopravné trasy musia zmeniť svoje plány a celý distribučný reťazec musí fungovať pod väčším tlakom, aby vykryl výpadok. Ak sa tento stav opakuje na viacerých miestach naraz, schopnosť koordinovať celý systém čelí čoraz väčšiemu tlaku. To je AJ rozdiel medzi riešením jedného incidentu a nutnosťou neustále sa prispôsobovať mnohým incidentom v krátkom čase. Jednu továreň možno opraviť, jeden palivový sklad možno doplniť, no keď sa musí upravovať mnoho článkov naraz, čas, ľudské zdroje a kapacity potrebné na udržanie chodu narastajú. A práve vtedy sa tlak prestáva sústreďovať na jednotlivé zariadenia a začína sa presúvať na schopnosť fungovania celej logistickej siete v zázemí frontu. Tento tlak núti Rusko znovu sa pozrieť aj na článok, ktorému sa predtým venovalo menej pozornosti na dopravný a distribučný systém. Za normálnych okolností putuje palivo z rafinérií do prekladiskových skladov a odtiaľ sa ďalej rozváža po železnici alebo cestách do rôznych oblastí. Tento reťazec je nastavený tak, aby zabezpečil nepretržitý tok dodávok. Stačí, aby zlyhal jeden článok a celý nasledujúci plán sa musí meniť. Práve preto sa logistické centrá čoraz častejšie objavujú na zozname cieľov. Nevyrábajú zbrane a priamo sa nezúčastňujú bojov, no rozhodujú o rýchlosti presunu paliva, techniky a tovaru. Podľa denníka The Guardian sa mnohé veľké ruské logistické centrá stali v poslednom čase terčom útokov. To prinútilo ruské úrady posilniť ochranu zariadení, ktoré predtým slúžili najmä obchodu a preprave. Dopad týchto útokov sa väčšinou neprejaví okamžite jedným veľkým číslom škody. Viditeľnejšie je to, že dopravné trasy musia meniť plány. Tovar sa presmerováva cez iné prekladiskové sklady a doba dodania sa predlžuje. Každá takáto úprava môže spomaliť len malú časť systému, no keď sa deje súčasne na viacerých miestach, objem práce pre riadiaci aparát výrazne narastá. To zároveň rozširuje aj oblasť, ktorú musí Rusko chrániť. Ak energetické zariadenia, palivové sklady a logistické centrá potrebujú posilnenú ochranu, obranné kapacity, sa musia rozdeliť medzi čoraz viac miest. Výzva teda nespočíva v ochrane jedného konkrétneho cieľa, ale v udržaní bezpečnosti celej siete infraštruktúry rozprestretej po ruskom území. Práve tu sa objavuje ďalší problém. Ochrana kľúčových zariadení je len prvým krokom. Keď sú tieto miesta narušené alebo poškodené, rýchlosť obnovy závisí od opravárenských kapacít a ľudských zdrojov v pozadí. A práve to je ďalšia výzva, ktorej Rusko čelí. No ochrana kľúčových zariadení rieši len časť problému. Ťažšie je vrátiť všetko do normálneho stavu po každom výpadku. Fabrika môže znovu spustiť výrobnú linku, logistický sklad môže znovu prijímať tovar, no tento proces si vždy vyžaduje čas ľudí a náklady. Práve teraz sa začínajú výraznejšie prejavovať aj tlaky, ktoré sa hromadili počas rokov konfliktu. Ruský priemysel naďalej udržiava výrobu, aby uspokojil vojenské potreby a zároveň musí zabezpečiť fungovanie civilných odvetví. Keď mnoho infraštruktúrnych zariadení naraz potrebuje opravu alebo posilnenú ochranu, objem práce pre firmy a technické týmy tiež narastá. Tento tlak sa netýka len jedného odvetvia. Fabriky potrebujú inžinierov a robotníkov, aby udržali výrobu. Železničný systém potrebuje prevádzkový a údržbový personál, aby zabezpečil plynulý pohyb tovaru. Stavebníctvo musí naďalej obnovovať a modernizovať zariadenia, ktoré slúžia civilnému aj vojenskému účelu. Každé odvetvie potrebuje kvalifikovaných ľudí, zatiaľ čo potreba odvodov do armády pokračuje.
Súperenie o zdroje robí z rýchlosti obnovy čoraz dôležitejší faktor. Výpadok jedného zariadenia na niekoľko dní je úplne iná situácia, než súčasná potreba opravy údržby alebo posilnenej ochrany viacerých zariadení naraz. Keď objem práce rastie rýchlejšie, než schopnosť ju zvládať, čas potrebný na obnovu sa predlžuje. Preto sa mnohé nedávne analýzy už nesústreďujú len na škody z jednotlivých útokov. Väčšia pozornosť sa venuje tomu, či je zázemný systém stále schopný udržať pôvodné tempo fungovania. Keď sa čas obnovy predlžuje, prevádzkové náklady rastú a zdroje sa naďalej rozptylujú, tlak sa postupne presúva z jednotlivých zariadení na celú ekonomiku, ktorá slúži vojnovému úsiliu. Za toho je zrejmé, že tlaky, ktorým Rusko čelí, nie sú izolované. Rafinéria, logistické centrum aj ľudské zdroje sú súčasťou toho istého systému. Keď je narušený jeden článok, ostatné sa musia prispôsobiť, aby to vykompenzovali. Dodávky paliva musia zmeniť distribučný plán, tovar sa musí presunúť na inú prepravnú trasu, technické tímy musia uprednostniť opravu najviac postihnutých miest. Každé takéto rozhodnutie prináša ďalší čas a ďalšie náklady na udržanie bežného chodu. Práve preto mnohí odborníci už nehodnotia účinnosť útokov len podľa počtu zničených cieľov. Väčšiu váhu má to, ako veľmi ovplyvňujú schopnosť fungovania celého systému. Keď musí jedno zariadenie dočasne prerušiť činnosť, jeho úlohu preberá iné miesto. Keď tento tlak zasiahne mnoho zariadení naraz, koordinácia sa stáva zložitejšou a proces obnovy si vyžaduje viac zdrojov. Táto skutočnosť odráža jednu z čert moderných konfliktov. Vojnová ekonomika nepotrebuje len dostatok zbraní a munície, ale musí udržať aj funkčnú energetickú dopravnú a výrobnú sieť spolu s pracovnou silou v zázemí. Ak sa tieto články musia neustále prispôsobovať novým tlakom, náklady na udržanie celého systému v chode budú čoraz vyššie, aj keď každý jednotlivý incident možno vyriešiť. Preto to, čo sa dnes deje v Moskve a v mnohých ďalších regiónoch Ruska, nie je len príbeh o útokoch bezpilotných lietadiel. Dôležitejšie je, ako sa logistický a ekonomický aparát musí meniť, aby sa prispôsobil bezpečnostnému prostrediu, ktoré je úplne odlišné od prvých rokov konfliktu. Od posilňovania ochrany kľúčovej infraštruktúry cez úpravu distribučnej siete paliva až po udržanie chodu logistických centier, každá zmena zvyšuje objem práce a množstvo zdrojov, ktoré treba nasadiť. Vojna sa tak už neodráža len na fronte. Prejavuje sa aj v schopnosti udržať tempo celého systému v zázemí. Keď sa tento systém musí neustále prispôsobovať novým tlakom, otázka už neznie, či možno opraviť jedno infraštruktúrne zariadenie, ale koľko zdrojov a koľko času bude Rusko musieť venovať tomu, aby udržalo celý mechanizmus v stabilnom chode počas vojny, ktorá zatiaľ nemá blízko ku koncu.